mě. Čaute, moje jméno je Roger a já vítám při druhém videjku na mém kanále, druhou vlogu na mém kanále. Před pár minutami teraz pred pár minutami som dal stiahovať, rýchlo tento vlog, pár 2 z kanálu Otec 33 a Roger, Roger. A teraz som sa rozhodol, že natočím na môj kanál krátke videjko, lebo za chvíľku idem do herne, samozrejme idem hrať a celé veci. A dúfam, že sa vám toto videjko páčilo na chvíľku a ako sa vám to chce. Tento týždeň by som určite natáčal, takže asi bude takých 7 videí. Nie. Dneska sa natočí jednu z môjho kanálu, zajtra natočím druhé, tretie, štvrté, piate. Až keď bude sobota. Takže 6 videí ešte natočím. Dokopy ich mám 7. To je celý týždeň. Tak sa vám toto kratičké videjko páčilo a dajte like, tak si vás ani nedajte like, tak si vás nájdem a vyberiem. Čaute.